Takže čaute ľudia, dneska som tu s Gejom. Áno, čaute. A vonku je -10 a my sme sa rozhodli, že pôjdeme jazdiť a šejpovať. Takže Adam, ukáž nám. Podmienky sú dneska úplne super, takže dúfam, že sa vám videjko bude páčiť. Ideme teraz šejpovať skok, tento a dopad, takže hodím vám nejaký timelapse tomu. Sme na konci tohto dnešného videa. Keď sa ti video ľúbilo, smešný like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu.